No to je veľmi dobré, že ste tu. Chcem vám povedať, že pripravujem webinár pre ľudí, ktorí sa dlhodobo trápia s problémom nadváhy a obezity. Vyskúšali už 4 diety, 10 výživových doplnkov, 6 výživových poradcov, vyskúšali extrémne premeny, vyskúšali mágie, vyskúšali pyramidky na nočnom stoliku, vyskúšali cvičenie v skafandri, vyskúšali čaje na chudnutie. A ja prichádzam s tým plánom B. Vždy, znovu, stále a trpezlivo, pretože ten problém musí mať riešenie a ak to riešenie nie je tam, kde ste ho hľadali, to znamená, že to bolo zlé riešenie. A obviňovať sa z toho, že ste nemožná alebo nemožný a že nemáte pevnú vôľu a že to nedokážete, lebo vy ste to skúšali a raz ste schudli delenou stravou a raz ste schudli keto stravou a raz ste schudli niečím a teraz to skúšate znovu a už to nejde. To nie je nedostatok pevnej vôle. To sú oveľa hlbšie a dôležitejšie veci. Dôležitejšie preto, aby ste ich spoznali. Pretože keď ich spoznáte, tak môžete nájsť to dobré riešenie. Pre seba dobré riešenie. Nie je problémom schudnúť. Schudnúť dokáže veľa ľudí. Veľa ľudí dokáže schudnúť aj veľmi veľa. Veľa kilogramov. A dokážu ich schudnúť veľmi rýchlo. Tie extrémne premeny sú v tomto extrémne. Úplne. A nebezpečné. A dôležité je si uvedomiť, že ak schudnete, tak potom váš život pokračuje ďalej. A čo potom? A ja som to zažil 100-krát. Keď sa pýtam klientky alebo klienta, alebo pri diskusiách, besedách, prednáškach, dobre, tak ste schudli týmto spôsobom, alebo chudnete týmto spôsobom. A potom čo? Keď schudnete, potom čo? No, potom si to už nejako udržím. A toto je jedna zo zásadných chýb väčšiny ľudí, ktorí sa rozhodnú, že budú chudnúť spôsobom iným, než budú potom žiť. Lebo to je o tom. Ak chcete žiť ako štíhli ľudia, musíte žiť ako štíhli ľudia. A toto je to, čo vám v mojom webinári ponúkam. Ponúkam vám informácie, ponúkam vám systém, spôsob, ponúkam vám námet na to, ako prestaviť svoje myslenie. Nie v zmysle, keď sa celý vesmír spojí, tak ja schudnem a budem krásna štíhla. Nie. Ponúkam vám spôsob, ako preprogramovať svoje myslenie vo vzťahu k sebe a k téme chudnutia. Ponúkam vám spôsob, ako preprogramovať svoje gény, ako preprogramovať svoj metabolizmus. A nie sú to zázračné veci. Ponúkam vám webinár, ktorý bude trvať 8 týždňov, pozostávať z 8 častí, v ktorých vám vysvetlím veľmi dôležité témy, veľmi dôležité súvislosti. Dáme priestor aj na vaše otázky, aj na vaše príbehy. Budeme to vysielať pravidelne raz týždenne. Keď si zakúpite vstupné do tohto prostredia na ten webinár, vstúpite aj do komunity, ktorá na sociálnej sieti vytvorí prostredie pre vzájomnú podporu, výmenu skúseností, informácií, vzájomné povzbudenie. Dostanete odo mňa kompletný manuál, o ktorom mnoho ľudí, ktorých som nikdy v živote nestretol a ktorí veľmi úspešne schudli aj bezo mňa, ktorí sa držali toho manuálu a povedali, ideme už 7. mesiac, podľa toho máme pocit, že nás držíte za ruku a ideme už 7. mesiac vlastne ten režim dookola a stále tam nachádzame nové veci. Toto dostanete odo mňa k tomu webináru, plus dostanete každý týždeň asi 90-minútové video, v ktorom budú dôležité informácie, v ktorom bude motivácia, povzbudenie, poradňa, čiastočne nevyriešime všetky otázky a všetky problémy, ale budem reagovať na tie, ktoré považujem za tie najzaujímavejšie, najdôležitejšie na základe mojej viac ako 20-ročnej praxe v tejto téme s mojimi klientami. Moji klienti ma naučili veľmi, veľmi veľa. Ja som to všetko odovzdal do knihy Plán B, tá už nie je teraz dostupná, ale ak si zakúpite vstupné na tento webinár, tak ten manuál odo mňa k tomu dostanete. Máte možnosť teraz už do konca decembra si to zakúpiť za zvýhodnenú cenu. Môžete si to darovať sebe ako darček, alebo to môžete darovať ako darček niekomu, na kom vám záleží, ale prosím, aby ste to urobili až po jeho súhlase. Aby ste mu predstavili a ponúkli takúto možnosť a aby to
dostal ako darček, až keď to bude on chcieť, alebo ona, keď to bude chcieť, pretože klienti, s ktorými mne sa najhoršie a najťažšie robí, sú ľudia, veľmi často sú to muži, ktorí prídu, posadia sa a povedia: tak som tu, lebo ma sem objednala žena. S takýmto človekom nemôžem pracovať, pretože ja som odkázaný na to, že vy chcete. Ja nemôžem za vás urobiť nič. Ja za vás nemôžem schudnúť. Ja vám pomôžem. Ja vám vysvetlím dôležité veci. Naučím vás, ako zmeniť život v každodennej realite tak, aby ste mohli tak žiť ďalej. Ja som 1000-krát, 10 000-krát počul, keď som bola na tom redukčnom pobyte, tak to bolo také super, za 2 týždne som schudla 6 kg. Keby mi to tak niekto robil aj ďalej. Alebo robila som pol roka túto dietu. No a teraz čo? No teraz to už nevládzem, lebo viete, realita života a deti a večera a práca a tak. Ak chcete, ak máte o sebe predstavu a bez nej sa nepohnete ďalej, lebo na nej je založená motivácia. Ak máte o sebe predstavu, že ste človek, ktorý je štíhlejší, zdravší, ktorý sa stará o seba, ktorému záleží aj na tom, aj na tej hmote bytia, nielen na tej duši. Duša je dôležitá, ale ak vám záleží aj na tej hmote vášho žitia, bytia, tak potom tá predstava, že žiť ako štíhly človek znamená naučiť sa žiť ako štíhly človek. Toto vám v tom webinári ponúkam. Naučím vás žiť ako žijú štíhli ľudia, ak to vy chcete. A toto je to podstatné, preto hovorím, ak to má byť darček pre niekoho, tak až vtedy, ak on vie, že chce žiť ako štíhly človek, nie, že sa to nejako stane, že to on chce. Lebo toto je základný predpoklad akejkoľvek dôležitej významnej zmeny. Napríklad vieme z výskumu, že ľudia, ktorí chcú prestať fajčiť, dokážu prestať fajčiť až vtedy, keď sa dokážu sami seba predstaviť ako slobodných ľudí, nezávislých na tabaku a na nikotíne. Čiže tá projekcia, že ja chcem byť taký, je v tom veľmi dôležitá. Pomôžem vám počas 8 týždňov. Budem pri vás, poznám tie problémy, vysvetlíme si dôležité veci a naučíme sa princípy, ktorými sa riadia ľudia, ktorí sú štíhli, pretože schudnúť nie je problém. Naučím vás, pomôžem vám naučiť sa žiť, ako žijú štíhli ľudia. A štartujeme už koncom januára. Takže, ak ste odberateľom prémiového obsahu mojich videí z kanálu akv.tv.com, tak si otvárajte newsletter a maily, pretože dostanete odo mňa špeciálnu ponuku. Ak ešte nie ste odberateľom prémiového obsahu, môžete sa prihlásiť a dostanete špeciálnu ponuku. Prihláste sa na odber newslettera, sledujte Facebook, zájdite na akv.tv.com, nájdete tam ďalšie informácie, sledujte teda Facebook, alebo môžete napísať na akv@akv.sk a poskytneme vám informácie v prípade, že máte záujem. Teším sa na vás.